niechcecami stopil. Niečo beží. To náš. Hej, to sú kýba, hej. Metabans. Metabans poznáme. Na prvé som niečo videl, sa mihnúť. Je tam, hej. Vidím, hej, vieš, idem pešo, choď vopred. Potrebujeme vlajk rýchlo. Za tebou asi bežal. Ja jedného vidím predo mňa. Križek. Modrý kontajner. Aha, aj. Zabil ma. Je medzi nimi stále ma tretí. Ide viacej k vlaj, k tej dom. Za vlajkou. Idem na ňa. Tu sa predo mňa mihal. Na prízemí ešte asi bol. Ešte kričia. Aj, ale iné ide. Asi viacej dozadu. To sú mŕtvoli. Sorry. Ok, na C asi. Nejdeme radšej na B? Tak B. Ľahšie sa obraníme tam. To C-čko je pre tankista smrť. Zase nemusel sa mi stať od toho. Keď to je od nás? Lebo nám sa zrazu darí. To oni neradí, vieš, to je nezvyk. Ale tak to nevadí. Tí, čo prídu k nám, vyhrajú. Buginka naľavo. Čo to spadlo? Naľavo, v kopcoch je. Kde zabral? Neviem, bukinka z kopcov. Beru nám C. Nenecháme im to C a pôjdeme radšej ja. Strela je tank. Nič. Kus. Niekoho vidíš? Hej, hej. Bore zabral. Medic. And down. Na lava. Ešte, skúsme dvojgarzanku po schode. Za nami. Za nami. Na boginke, ušiel. Aha, ale to nebude asi ten man down. Niečo sa strieľa, je to čo nás strieľa. Čo ideme na B? Už. Išiel nám do spawnu, alebo čo? Nevidím prázdno bolinku, jebať ho. Zdrže narazil? Kiež by. Spawn je jedna, ale tá je asi nová. Ja tiež som kúkal. Aj som zastrel. Mám pocit, že tu niekde nepriateľ. Mám napravo od nás je tank. No, asi som trafil teba. Sorry. Ja som ho spravil.
dokovať a drtiť. No ale niekto mi to obsadil. Vidím. Vystúpil. Ešte tam je tank hore, vidíš, že? Spavne. Ty ale pliká nám všetko aj ide. Ty! Ešte vystúpim, opravím potom. No, tam stále žije. Daď to. A, ide zobrať ten tank. Na Bčko rýchlo bude pri ňom. Seria 2, my potierali bunker. Nás vybili z pozícii. Seria 2, bunker potierian. Neskoro. Ten čo išiel ten tank zobrať, nevieš či sa? Neviem čo sa s ním stalo. Ale tank sa mu zničil. No. Zľava ide. A traja je ďalší. Ešte pôjdu dvaja. Počkaj, my máme nejako v rejpe. Chuja. Nežiram. Bečko nám za chvíľu budú brať tiež. Tak, neviem sa rozhodnúť kam ísť. A ešte sere mi ma to. OK. Spavný máme? Bečko mám. Ešte idem pre veľký tank. Asi Dčko, lebo nás bude jebať. Dobre, idem na D. Minuje nám ten spawn, ne? Mhm. Tento, toto je on asi, myslím. Aha, zaujím. Asi si ma zachránil. Ok, to by nemusel mať ani spawn. Ale sme ich asi porozdielovali, pozri sa ako to bereme. Kde bol? Tu bol schovaný. A skade sa tam dostal, už druhýkrát tu zomrel. Poďme hľadať kamaráta. Tam si scečka. Pochlo asi. Ale to náš strel. Krížová strelba nejaká. To bol náš. O čo sme to prišli? Zamobil. Čo nám to blíka? B? No to by bola škoda. Zabil som ho, vystúpil stanko.
myslet, no. Tu za rohom na smetiaku. Alebo ak prežiješ. Vidíme, vidíme. Pozor. Bože, kolma. Aha, ja som myslel, že si to ty. No, ja som bol vedľa. Inak tento dosť nejak snapuje na môj vkus. Bčko, idem. Ja idem D. OK. Veľa šťastia. Čo, zle sedím za tým? Zanej by ma už asi trikrát zabil. Celý tým sme tu. Aspoň to rýchlo zoberieme. Myslíš, že tam niekoho je, keď to tak obstrelu? No. Vidím ho, vydrž. Dobre, zomrel. Tak sa mi zoberú nám co. Som si hodil tam lekárnička, ty mi ujdeš. Oha, za zada. Začínajú nás rozbíjať. Aha. Naše sa schovávajú. Explozívny medic, hustý. To je boha, vidíš ich? Nie, to je bomba. To je C-čko. Keby nás tam ten nebej zrejpilo, bol by to jednoduchšie, no? Uhni! Tak, dobre. To... No, veľa nás je tu však. No. Bčko? Beru. Dále išiel tam nepriateľ, ne? Berem to, bol to sam. Čo, zmizol? Boha, stále si na tom? Nie. Na druhý tank ma zabije. Na čo náš rejpuje? Čo nerejpuje? Hm.
позади снайпер. Predo mnou! Dvaja. Alebo jeden? Vlastne som kričal, lebo vedeli o mne. Aha, ešte na istoto. A že to ide. Ešte? Okay. Niečo berem. Tak ten mikrospot... Náš tank videl to Bčko a odignoroval ho. Ja som noob. Čo si spravil? Celý zásobník som na ňom minul. To Bčko na Ačka ma zabil, nech sa. Vyjame je. Ešte počkám si ho. Vieš čo, nám na Bčku sa spavnujú traja. Vieš si, vydrž sa. Neviem, či tam dobehnem. Na nie. Edik. Hotovo? Aj. Len som si kokocké kryt. Tak asi technika nejako. No, technika by sa zišla. A komando John je s nami? Ten kedy svičal? Keď videl, že prehral kokotov. Nenadával niekto na ňo náhodou? Rapoval aj za našu stranu. Pomalený. Čo to je to rusáček to? Či pičo. Ach, tank. Čo ja som nup? Kde v lese? Či sa mi to zdá? Sniper limit, no?
O! Nice. Kikla, komander. Bože, ja som noob. Čo to blíka? D. Ketto. No, tak sme to prevrátili, nie? No. Ale blbé. Stačilo veľa hodín?